Je to ďalší diel série Turecký zjetým. Začínam novú kapitolu menom Kvantifikátory. Bude to náročná lekcia, pretože je to príliš abstraktné. Bude tu veľa nových slovíčiek. Jo. V zámku nie je nikto. Turečtina, podobne ako slovenčina, má viacej záporov vo vete, dva zápory, angličtina iba jeden. Filler her şeyi yer. Slony všetko jedia. Všetko je her şey. Her şey je akuzatív. Bazı evler küçüktür. Niektoré domy sú malé. Hiç kimse güzel değil. Niekto, to som povedal zle, nikto. Nikto nie je pekný. Sme mali kimse a to hič kimse, ako zdôraznenie toho, že nikto. Pomocou toho slovička hič. Hič kimse Giselle Dale, nikto nie je pekný. A na slovičko hič kimse, nikto, mám pripravené video. Kimo? Hiç kimse. Baksana. Herkese ceket alıyorum. Každému kupujem sako. Herkes je každý, herkese je tvar v datíve. Herkesi çok seviyorum. Každého veľmi milujem. Tento raz máme to slovíčko herkes v akuzatíve, pretože koho čo milujem. Biri buraya doğru yürüyor. Kráča smerom sem. Niekto kráča smerom sem. To niekto je someone. Po turecky biri. Herhangi biri mi yoksa hiç biri mi? Niekto z nich alebo nikto. Základný tvar je Herhangi bir. A tá koncovka i v biri, aj v hičbiri nám určuje, že to je z nich. Takže niekto z nich alebo nikto z nich. Máme tam joksa, to znamená buď to prvé, alebo to druhé. Nič iného nepripúšťame. Evde hiçbir şey yok. V dome nie je nič. Hiçbir şey je nič. Herhangi biri mi yoksa hiçbiri mi? Próbáte sme už mali. Herhangi biri. Základný tvar herhangi bir. Ak tam máme biri. Takže niekto z nich mi. Alebo yoksa. Nikto z nich. Hiçbiri mi. Niektoré jablká sú zelené. Bazı elmalar yeşildir. Burada hiç kimse yok. Tu nie je nikto.
turečtine dva zápory, podobne ako v slovenčine. V záhrade nie je nič. Bahčede Erhangi Birshey Jok. Erhangi Birshey je nič. Ben senin gibiyim. Ja čo? Gibiyim. Ja som ako ty. To je opakovanie. To vidíme podľa tohto nápisu. Ja som ako ty. Ben senin gibiyim. Nikto nie je pekný. Ich kimse Giselle Dale. Tu som mal, myslím, že to video. Milujem každého veľmi. Veľmi každého milujem. Ben alebo Herkesi. Herkesi čok sevirum. Tam mi to pasuje viacej. Ben môžeme zamlčať. Herkesiv akuzatíve. Herkesi čok sevirum. Nemám nič. Hič biršejim. Nepasuje mi tam tá koncovka M. Ale na druhej strane hovorím o sebe, takže moje nič neexistuje. Takže aj dám to prvé. Hič biršejim jok. Kupujem sako pre každého. Herkese jacket aliorum. Herkese datív. Ide niekto z vás do parku? No a tu vidíme tú inú koncovku. Do posiaľ sme mali iba Erhangi Biri. Základný tvar je Erhangi Bir. Ale teraz niekto z vás. Takže bude to tvar Birinis. Erhangi Birinis parka Gidiormu. Mohlo by to byť. Nikto nie je pekný. Hič. Hič. Kimse. Kimse. Giselle. Giselle. Dale. Di. Hič kimse. Zdôraznenie toho, že nikto. Niektoré jablká sú zelené. Bazi. Baze. Elmalar. Elmalar. Yeşildir. Yeşildir. Koniec perfektne.